pokračuj to ďalej aj za mňa. Aj si počul, keď Kotel spíval Gasťo, Gasťo? Ja som sa polkej východnej prebudil a počul som to skandovanie a veľce si to vážim. A som strašne rád, že tu ľudia žijú so mnou alebo s nami. Jeden s druhým. Tak som si to predstavoval. Ja len dúfam, že ste nesklamali a pokračovali ste ďalej bez mňa. Nebolo to síce ono, to objektívne musím povedať, ale snažili sa. A v podstate aj hráči dali ešte druhý gól, takže 2-0 sme vyhrali. To som počul už. Ano. A to sme čakali aj s ošetrovateľom, aj s doktorom, sme počúvali výsledok na traumatológii, keď mi povedali výsledok aj môj, aj ich. Tak som bol na jednej strane spokojný, no, na druhej teda. Ne, ale dobré. Dobre, teraz sa majú tu na pod kontrolou, na prístrojoch. A cítiš sa teda dobre? Nemáš nejakú bolesť takú veľkú? Lebo však padlo si, tak to je jasné, že... No aj, však hovorím, ja som sa postavil, už keď mi to lezlo na nervy, to ležanie dole, a ešiel som na vecko aj sám, pred čakaním na CT-čko. Akorát babi spomínajú, že sme tu robili veľký hluk, keď sme išli okolo. A hovorím, že toto mal na svedomí, že ja. Tak som sa teda priznal. Polahčujúca okolo, no. Hedno to majú radšej. Áno.